Počúvate, 304... Štvr... <laughs> <laughs> Prose at work. S <laughs> neurobil jazykové zvyčenie, priznaj sa. Pokoj nemôžeš nechať to, Michal. Počúvate 345. <laughs> podcastu Klik, kde nikaz sme. Moje meno je David Tvrdoň. Ja som Andrej Podsupka s Dávidom sa každú sobotu rozprávame o najdôležitejších udalostiach zo sveta technológií, médií, sociálnych sietí, umelej inteligencie a pánských huncúctiev technologických magnátov tento týždeň. Dobre hovorím? Áno, <laughs> no, no. <laughs> Veľmi <gül> profesionálny technologický podcast. Najprofesionálnejší technologický podcast Budeme sa rozprávať tento týždeň o tom, prečo musel odísť šéf Intelu. A nespravodlivo. Ty tiež bolo ľúto? Pamätáš si taký seriál, vlastne už Desperado? Bol to film? Nie, nie, to bol taký ten, že ako Knight Rider, ale drsnejšie. A bolo to... Knight... KNIGHT RIDER tak, tak to... Ako, ako ty si hovoril Microsoft, tak ja mám KNIGHT RIDER Pamätáš si, že proste za za, za... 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 v... Na moju obranu? Áno Microsoft hovorí Veľa, veľa ľudí Nie. Ale KNIGHT RIDER <susur> To hovorí len deti do 5 rokov Áno A ja <susur> si zapamätal. Dobre. A, No a, a... bol to Desperado, bol taký seriál A to malo zvučku, ktorá bola, že Bol nespravodlivo odsudený za zločin, ktorý nespáchal to je pod Gelsinger z Intelu. Čiže budeme sa rozprávať o šéfovi Intelu, ktorý musel odísť. Budeme sa rozprávať o pánských hundudstvách, ktoré narobili šéf, technologickí šéfovia na technologickej konferencii New York Times. To má dealbook? New York Times Dealbook Summit 2024. Dobre. A budeme sa rozprávať o novej predpovedi počasia, ktorú začala robiť AI v Google. Ja sa, teším, ja, sa z predpovede, z lepšej predpovede sa teším. Asi každý. A v toldo segmente, ktorý je dostupný pre našich podporovateľov na sociálnej sieť, na, nie sociálnej sieti, na podcastovej apke Toldo, tak? Kdekoľvek. Kdekoľvek, aj, aj kdekoľvek. Teda ak nás podporujete na tolde dostávate dlhší klik, odin skôr, bez reklamy, môžete počúvať v ľubovolnej podcastovej apke a, a pomáhate uh, fungovať nám to, uh, tak uh, môžete sa stať podporovateľmi na snowboard.js.com extra klik a v, v extra časti sa budeme rozprávať o hernom biznise uh, a čo znamená zatvorenie ďalšieho live service projektu uh, Ubisoftu. Ja sa budem Ondreja pýtať na hry, Ačkové hry o rytieroch, ktoré Ondre nevie ako sa volajú. Ah. Ja, ja ti mám, alebo ty ideš? Ja, ja ti poviem začiatok. A ty ja do... mi začiatok. Je to moja téma, ale ty mi povieš začiatok. A potom on tak hodí, že... In, Intel ideme riešiť? Alebo... Áno, Intel. Intel. Dobre. Uh... Prečo by to malo ľudí trápiť na povedz, povedz, povedz správu a povedz, že prečo okay. by to malo ľudí trápiť, lebo podľa mňa by to malo každého trápiť. Um, šéf Intelu, ktorý vystriedal iného šéfa Intelu ktorému, ktorému, sa, ktorému sa ale nedarilo a ono vystrelal kvôli tomu, že tento človek to še, zle riadi, tak tam musíme dať takého, čo to bude dobre riadiť nový prezident strieda starého prezidenta, nový ale, premiér starého premiéra a to isté je. Z... Ale oni šéfu, sa majú striedať, tí šéfové firmy by sa akože nemuseli striedať. Ako šéfka AMD uh, je tam už šiest, už má že akože štvrtého Intel CEO. Hej, prostě. Ako... má hovoriť chudák, chudák Jensen Wang? Áno, proste, že... Čiže, z na pomery akože veľkých výrobcov čipov je ten je leadership alebo teda ten akože vedenie Intelu pomerne turbulentné, ale teda stalo sa to, že Pat Gelsinger, šéf Intelu, ktorý tam prišiel akoby zachrániť tú firmu, že sa vrátil vlastne na pozíciu šéfa, on bol predtým dlhoročný technologický, vlastne zodpovedný za technológie veľmi vysok, akože vysoko v tej štruktúre potom odišiel a potom sa vrátil, že Intel je v problémoch túto firmu, ktorú proste desiatky rokov si v nej bol, že pod nám ju zachrániť. Vrátil sa a mal plán, ako chce tú firmu oživiť, alebo teda akože zreformovať, obnoviť, pomerne ambiciozný bol ten plán a tento víkend vlastne, je dôležité, že to bol tento víkend, lebo každý rok si máme takú jednu správu, že toto sa pokúsili zahrabať, keď Američania mali v taký vzdanie. Vždy je to také, že Facebook oznámil nejaké škaredé veci pred pár rokmi, ten týždeň pred nejakým vzdaním. Proste, že, že, pred, že ľudia budú tak, tak prejedení, že si to nevšimnú. Je <laughs> to, to premisa. A teda počas toho víkendu vďaky zdania od, odvolali oficiálne išiel do dôchodku, hej, A akože to je ten pekný, ten korporátny jazyk, hej, že pad už akože sa rozhodol, že odíde do dôchodku, e, to je samozrejme akože taká tá, akože veľmi PR lož technicky, oni ho ten, eh, oni ho odvolali, ten board ho odvolal, tá, tie správy znútra sú, že boli nespokojní s tým, ako rýchlo sa tá firma akože transformuje, boli nespokojní s výkonom a potom, akoby, že tá, tí produkty, ktoré vlastne Intel dával von posledné kvartály, takže že sa mali pocit, že to už akože nefunguje. Dôvod, prečo to zaujímavé, je, že, že ten Gelsinger nemal čas dokončiť to, čo začal. Hej, to je na tom vlastne to zaujímavé on v princípe chcel Intel rozdeliť, chcel ho rozdeliť na časť, ktorá dizajnuje čipy a potom na časť, ktorá vyrába čipy. Fyzické továrne na čipy, ktoré by vyrábali čipy pre kohokoľvek na svete, mala byť jedna veľká noha tej firmy a druhá veľká noha tej firmy mala byť ako dizajnová. Že aha, tuto, tuto my dizajnujeme tie čipy a Tuto ich vyrábame, to je naša takmer sesterská firma, tá ich vyrába, ale ak by sme chceli, tak môžeme ísť za TSMC a tiež nám ich vyrobia, alebo keď si ty Nvidia, tak môžeš prísť do, do, za Intelom, za továrňou Intelu a povedať, že tuto máme dizajn vyrobtená a Intel ti ako za pár mesiacov nastaví ten proces a vyrobí ti čipy. Čiže chceli urobiť ten foundries, tomu sa hovorí foundries z nejakého dôvodu a... Musíš opatrne rozprávať, lebo počúvajú nás poslucháči, ano, ktorí vedia. Ktorí tomu ktorí vedia. To je... A, a toto sa vlastne nepodarilo dokončiť. Akože to je, to, oni sú, oni majú rozbehnuté tie investície, majú dokonca miliardy od štátu, štátnych dotácií, aby postavili tie továrne všetky. A je to, je to, oni sú že na pol ceste a ten človek, ktorý roztlačil ten vlak je preč. Teraz tam vlastne má prísť niekto úplne nový, ktorý má... A, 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 tá vec, ktorú ja som nepochopil, je, že čo očakávajú od toho človeka, ktorý Gelsingera nahradí. Lebo ten plán toho, že čo má urobiť s tou firmou, je, keď sa pozrieš na tie analýzy, ktoré okolo toho vychádzajú, že pomerne racionálny, že ty naplňaš ten biznisový robíš konkurenciu pre TSMC, ktorá je jednak potrebná a jednak zdá sa, že tam je priestor na to, aby existovala. Spĺňujem, že aj takéto geopolitické, nie zadanie, ale naplňaš tú geopolitickú potrebu proste toho, že chceme v Európe, v Amerike stavať proste tie, vyrábať tie čipy ako na vlastnej pôde politici. A čiže aj, aj to naplňa vlastne ten strategický ten plán a zároveň No, si... Dokonca prináša ten, táto myšlienka alebo táto vetva toho plánu, dokonca prináša peniaze priamo tomu Intelu, lebo mal si americkú a mm, vládu Aj. a Európ Európsku úniu, ktorí ti povedali, že ano. chceme sa... Chceme to, sa tu, tu je pár miliárd, postavte Diverzifikovať, Diverzifikovať. Alebo chceme diverzifikovať naš, naše biznisy v našich krajinách, v našom, našich federáciách, v je... regióne dáme vám pomerne veľa peňazí a správte to. A, tie, a, ani to nestihali úplne. No a, a, to je tá vec, že ja vlastne neviem, čo očakajú. Ja neviem, čo ten board predstavuje, že čo sa teraz stane s tou firmou. A, a nevidel som nikde akoby, úplne iný nápad ako to, čo robil ten Gelsinger. A teraz ten Gelsinger, asi sa môže rozprávať o tom, že či to robil efektívne a či akoby to postrážil celú tú organizáciu. Nevieme, alebo ja neviem. Poďme ešte e, možno dva kroky dozadu, dobre? E, Intelu ušiel vlak, e, keď sa týkalo prechodu na mobilné čipy. Jasné, im ušlo niekoľko vlakov za Áno, ale teraz ako keby tie za posledné dve dekády. Hej. Dobre, čiže to bol jeden vlak. Zdá sa, že aj tento vlak z čipmi na umelú inteligenciu, im minimálne tá prvá fáza pomerne významná, keď do toho sú všetci ochotní investovať veľmi veľa peňazí. E, tiež asi ušlo. E, niektorí si myslia, že to môžu do, dobehnúť, ale povedzme, že vládne taký skepticizmus. Tá otázka je, že prečo je to <laughs> dôležitá téma, ten Intel, že prečo je vôbec dôležité sa o tom rozprávať, lebo je to jedna z tých, um, z tých OG, starých uh, firiem, na ktorých bol postavené celé Silicon Valley. A, a dobre, že tam je nejaký akože spomienkový optimizmus, že prechádzame do nejakej ďalšej éry a kto vie, čo bude s Intelom, e, rozpráva sa o tom, že sa to rozdeli úplne na dve spoločnosti, to inak Pat Gelsinger nechcel. On v rozhovoroch 2022 rozprával, že on prišiel s tou víziou, ktorú si ty predstavil, že stratégiou, že po, musíme sa diverzifikovať podobne, ako sa diverzifikovali nejaké iné firmy a Uh, aby sme proste prežili uh, a, a príde nejaké turbulentné obdobie a musíme investovať uh, do toho, uh, aby sme sa zmenili a bude to stať peniaze. Uh, ale keď chceš prísť s takouto myšlienkou, tak samozrejme mal by si mať predstavenstvo tej spoločnosti, ktoré ťa podrží. A podľa mňa jeho nepodržalo. Proste akože prišlo ťažké obdobie vinou vonkajších faktorov, aj vnútorných nejakých a ak by si bol, a, a podľa mňa tam niekto akože chyboval možno aj ten samotný Gelsinger v, v čítaní tej internej politiky. Že a... oni, oni za mnou proste akože nebudú stať si myslím, ne, neviem. Ako, toto sa zvonku veľmi ťažko čítalo. Áno, lebo... áno, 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 To len hovorím, že to len no čisto špekulujem. No ale tá otázka je, že prečo je dôležitá tá téma toho Intelu je po tom, že, či, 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 čo sa týka akože diverzifikácie alebo toho, koľko možností budú mať spoločnosti, kde sa akože pozerať, kde môžu nakúpať čipy a uh, nech, chcel by si tam mať nejakú spoločnosť, ktorá bude ako keby, že západná. Lebo, lebo teraz v podstate staveš, dobre, že máš Nvidia, ale Nvidia je naozaj, že je špecializovaná. Ten Intel chcel byť akože viac rozkročený, no a potom tam máš z tých veľkých uh, TSMC, uh, Samsung Qualcomm. a Qualcomm. Uh, ale v podstate ty si tam, akože, že chcel, aby ten Intel ne, ne, ne no, akože nezanikol. Ty potrebu... ako, p, ako, ako strategický no, z, že až z pohľadu nejakej národnej bezpečnosti alebo proste nejakeho, že, že, riadenia hospodárstva, keď sa pozrieš, že čo potrebujeme, aby toto fungovalo a, a, a dlho bolo, že ropa, žele, ropa, oceľ a ešte niečo, hej, nejaké ako fosfor. A, a teraz, keď sa pozrieš, že čo potrebujeme, aby vám to tu fungovalo, tak máš do, tej, do, do tých nevyhnutných akože, komodít ti zrazu prišli čipy a, a, a potom ti prišli také, že, lebo bez čipu nepostavíš auto, bez čipu nepostavíš výťah pomaly, bez čipu nepostavíš akože, tisíc jedna veci. Veľa z tých čipov tých jednoduchých vyrábaš, že tady dokonca aj v Európe, aj v Amerike, máš také tiež 2, 3, 4, 5 generácie starých, aby si mal tie bežné spotrebné veci, tie, tie vieš vyrábať, ale presne keď sme sa počas pandémie rozprávali o čipových krízach, tak to, bol, to boli problémy s výrobou a, a, s odosielaním, že to bol fyzický shipment, teda fyzické pohyby tých čipov akoby po zeme guli a zistilo sa, že vtedy si veľa ľudí uvedomlo, že no ale hrozne veľa toho musí prísť zo zámoria. Ako nie všetko z Číny, ale z Tajvanu, alebo niekde, a tá loď ostala zaseknutá a zrazu si nemal. A zrazu ti ostali automobilky, neschopné vyrábať napríklad. A, a potrebuješ mať, podľa mňa, tá, tá dôležitá vec je, že ako proste veľká západná ekonomika potrebuješ mať strategického partnera, s ktorým sa vieš rozprávať o tom, že potrebujeme toľko a toľko a toľko miliónov takých a takých čipov. A, a ten Intel je dobrý partner, lebo je, je akoby domáci je, má nejaký záujem, je, je, to, a je tu, hej, že fyzicky proste, akože zdvihneš telefón a, a Gelsinger ti, keď si akož Donald Trump, zdvihneš telefón, Gelsinger ti zdvihne. A, a, keď strátiš ten Intel, tak úplne môže stane také akože prázdne miesto, ktoré nemáš vlastne, ve, to, že veľmi ťažko niekto vyrastie na miesto neho, hej. Máš tie startupy, ale v tej škále, akože v tých objemoch, v tom, v tom akoby celom ekosystéme by ti akože veľmi chýbala tá firma, takže podľa mňa urobia akože pomerne veľa na to, aby sa ju pokúsili nejakým spôsobom že zachrániť a udržať. A myslím si, že teraz je dôležitejšie z toho akoby celkového pohľadu tá, tá iniciatíva tej výroby. Akože, myslím si, že čo sa budú snažiť, ako, ak by tú firmu trhali tak myslím si, že jedna z tých podmienok, ktorú bude niekto mať, proste, aby schvaloval ten predaj, alebo to rozdelenie, alebo fúzie, alebo nejaké, je, že tieto továrne, ktoré oni rozostávali, proste tie foundries, takže tie musí dostávať. A, a, ostatné, dobre, predajte, neviem čo, fúzujte, im jedno, ale že tie továrne ako 4 v Amerike, alebo koľko ich bolo, pár v Európe, v Polsku, v Nemecku, niečo my sme chceli stavať, že, že, že musí byť. Hej. A potom už, potom je ja nám to v princípe jedno, keď je to postavené, ale že toto musí byť. Čiže uh, ja som veľmi zvedavý, čo sa bude deť ďalej. Proste uh, ten vedenie tej firmy teraz majú má, má ako uh, riaditelia. dočasný riaditeľia, hej, uh, to sú, myslím si, že to bol produktový riaditeľ a, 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 myslím, niekto o finančne produktový uh, riaditeľka, pardon. Uh, čiže ja, neviem, normálne, že neviem, čo sa tam bude David. A akože predstavenstvo hľada trvalého nástupcu. Ja len rozmýšľam nad tým, že kto do toho pôjde, ak si tam mal proste akože 2021 ti prišiel ten Gelsinger tú spoločnosť dobre poznal, lebo celý život v nej pracoval až, myslím, že 2000, Kedy to bolo 2020, 2000, kedy odišiel z Intelu. To je jedno. 2009 odišiel z Intelu, Aj. lebo vtedy ho ako keby preskočili, že on Aj. si myslel, že bude šéf, ale vybrali šéfa iného. Takže odišiel, bol v podstate 10 rokov inde, potom sa vrátil, lebo hľadali nového šéfa, tú spoločnosť poznal. Jasné, za 10 rokov sa niečo zmení, ale akože nie je úplne, keď je to taká veľká spoločnosť. A teraz, keď, keď si to zoberiem, že dobre, že chceš priznať tú pozíciu a vidíš, ako to predstavenstvo jeho pomerne škaredo odstrelilo, lebo najskôr vyšla správa, bolo to, bolo to ako keby v pondelok vyšla správa, že v nedelu... S, Išiel do dôchodku a zároveň e, vyšlo e, potom ani nie do 12 hodín e, s, rôzne správy e, od, myslím, že Bloomberg bol prvý, ktorý o tom informoval, potom hneď New York Times, že, že mu dali na výber, buď pôjde do dôchodku, alebo sa ho zbavia. No to je ten škala Áno, ale, ale ako keby môže, je nejaké percento, kde naozaj že sa ne ti stane, že Veľmi zlá životná rodinná situácia a povieš si, že, že, že nedávaš to. Čiže ako vždy je tam táto šanca, že to mohlo byť, no ale väčšinou to nie je ono. Že, áno, ja len vravím, že, akože, že mohlo výjsť v tom zisťovaní, že aha, naozaj niečo sa akože stalo a proste si povedal, že za tejto situácie to nezvládne alebo nechce to obetovať ako... a tak ďalej občas, keď naozaj, keď povedia, že ide sa venovať rodine, tak sa naozaj idú venovať rodine, alebo niekto je chorý, alebo proste majú nejakú... Proste... To, že slovenskí politici to používajú, že 100%, a takmer nikdy to nie je on, tak to je akože, to je tá vec, prečo to máme my v hlave, že však jasné, že ho vyhodili, ale nie. vo svete to nie je až také, by som povedal, jasné. No, alebo také časté. Um... Čiže toto je jedna vec. Č, č, a čo je na tom ešte akože za mňa zaujímavé je, že ten Intel pravdepodobne, ako si hovoril, že roz, rozdelia a nechajú si z toho... To, to, je tá jedna vec, že vlastne necháš si z toho biznisu, tých foundry, nejaký ako keby podiel, ale necháš to šefovať niekomu inému a, a, budeš mať nejaký akože istý príjem. Ale zároveň, zároveň stále sa vraciam k tomu predstavenstvu, ale že že Intel v podstate zlyhal na tom, čo, čo sú že všetky tie základné biznisové príručky ti hovoria, že ty musíš, inves, musíš obetovať um, nejaký finančný zisk, aby si investoval do viacerých rizikových, uh, ale potenciálne veľmi ziskových budúcich projektov. A toto ten Intel nerobil takým zásadným spôsobom, ako pri svojej veľkosti mal. Asi mali nejaké, ale to, to im nevyšlo. Ale naozaj, že oni sa veľmi spoliehali na to, že proste že stále sa kúpujú ich čipy do serverov, proste stále sa predávajú Windows počítače a teda a ale toto nebolo. A tam ešte vlastne mne stále sa vynára tá, tá, ten, ten, príbeh, myslím, že v 2021 alebo kedy to bolo, prišiel sám Altman za, za pred, predošlým šéfom Intelu a hovoril mu, že vyrobte nám čipy, na ktorých pobeží že umelé, akože umelá inteligencia, ktorú chceme tvoriť a dáme vám podiel v úplnej A teraz, akože ja viem, že vtedy ja, um, príde za tebou... Uh, tisíc, tisíc takých ponúk majú. Uh, 30 uh, roč vtedy, eh. mal, vtedy mal Sam Altman, čo, 31? Proste akože, vieš, že 30 ročný chalan príde za mnou, ktorý nejaký, dobre, že predal pár startupov a má nejaké peniaze, ale akože z pozície jasné si povie, že áno, áno, jasné, tu to všetci ty... o umelej inteligencii ty takýchto ponúk oni musia odmietať tisíce. Hej, že a, a neviem, čo e, určite, normálne, že, že niekto ti hovorí, že tuto mi niečo vyrob zadarmo, alebo za, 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 náklady a ja ti dám podiel. A, a ty, akože či, niečoho takého to proste oni vidia proste, neviem, ako neviem, čo to tisíce, ktoré sa dostanú až tak vysoko, ale proste ten, tých, tento druh akoby e, že bartru, od nich niekto neustále žiada. Čiže by som, akože za toto by som ich nevidel. Tam je ešte, a, a, posledná vec k tomu podľa mňa, že tam je ešte zaujímavé to, že oni sa aj, technu, oni sa aj produktovo trápili veľmi dlho. Proste, že keď kým si videl proste ako Nvidia alebo vlastne aj AMD tam sa môžeme o tom rozprávať, ale dokázali pomerne rýchlo akoby iterovať aj, aj v takých tých malých krokoch, hej, že tá, tá, taký ten denný chleba vlastne tých, tých výrobcov čipov, že každá tá ďalšia generácia by mala byť o niečo efektívnejšie a výkonnejšie a menej, menej, spotreby, ako menej spotreby, malo by to byť na tých menších výrobných procesoch a Intel sa zasekol proste technologicky vlastne v tej akože inžinierské problémy, ako by nevedeli vyriešiť a tiež im to trvalo takmer dekádu, že, že, že plá, šlapali vodu. A, a to vidíš, že proste niečo v tej organizácii vnútri nefungovalo, len hovorím, zdá sa mi, že ako, od, odstránili problém z pohľadu vedenia, ale nemajú riešenie asi. Uvidíme. Akože za pár mesiacov budeme vedieť, čo sa tam bude ja si myslím, že týmto krokom oni zvolili, že chceme ešte stále zarábať peniaze, kým sa dá, čo najviac a nechcete od A proste akože že tá stratégia, tá stratégia, ktorú navrhol predošli CEO, alebo proste Pat Gelsinger, nefungovala tak rýchlo, ako sme si mysleli a volíme si toto. Ešte o otázka, či sa im to teraz podarí vlastne rozkúskové a to, je, to bude tiež druhá veľká, akoby ja pomerne zaujímavá otázka, lebo tam tiež vidíš, že, že, že obi dve tie časti vlastne tej firmy majú otáznu hodnotu, keď, nie sú, keď nie, úzko nespolupracujú. Lebo tie, tie, výrobne, do toho musíš nainvestovať šialené množstvo peniazy. Ak si dobre pamätám, in, ako Intel do toho investoval desiatky miliárd v priebehu od, od to Gelsinger ho stlačil. Čiže tam musíš doinvestovať asi ďalšie desiatky miliárd, kým sa ti to naplno rozbehne, aby si bol TSMC, akože na západné TSMC. A potom ten Intel sám o sebe je, že no dobré, ale uh, vy nemáte tie vaše čipy nie sú akože zázračne dobré. Pozrite sa, čo robí Apple, pozrite sa, čo robí AMD, pozrite sa, čo robí Nvidia. Proste, že ten čip je že tuto máte štyri iné, zabehnuté, fungujúce, dobre, zdravé firmy, ktoré pekne iterujú. Prečo by som... Google si robí vlastné. Google si robí Amazon vlastné. si robí vlastné. Presne, že prečo, presne by som ma, ako mal in, rizikovo investovať do tej, kúpiť si túto firmu, ktorá prostě sa 10 rokov trápi a nevie sa pohnúť akoby ani len tempom konkurencie. A keď máš obi dve, tak si to trošku dáva zmysel, hej, že, že jedna sa oprie o druhú, keď je ťažko, alebo proste jedna ako ušetrí na tom, že dobre, ale e, nemáme ten čip tak efektívny, ale pozrite, keď sa tu toho vyrábame s nulovou maržou. E, to je vlastne jedna, jed, jeden objektívny fakt, ktorý, na ktorý si teraz akože upozornil, že tá stratégia tých foundry z tých, tých tovární na tie čipy, že ideme vyrábať pre druhých, tak zlyhávala Gelsingerovi na tom, že nedokázal zaobstarať dosť veľa zákazníkov, ktorí by povedali, že jasné, že keď to postavíte, budeme to vyrábať u vás. Hej. Opäť, lebo ako môžeš to objedať u TSMC a vieš, hej, ale... A, a najmä TSMC vieš, že keď vidíte najnovšia technológia, ano. tak TSMC Juma. Bude, ju bude mať prvý. Huncúctva. Porozprávajme o pánskych huncúctvách. Ja som to nemal silu pozerať. Ja, ja, ja to... Ja ten moment, ako, ako technologický e, riaditeľ, príde, ne, ako riaditeľ technologické firmy príde na nejaké pódium a niečo mi rozpráva a ja som, ja som strátil vôľu to pozerať pred pár rokov. Mi to nedá. Prečítam Dobre. si to potom, ale nedá. Takže čo sa stalo? Uh, spojím viacero správa tém, lebo sa to tak troška akože zlieva v jednom práve v osobe Sema Altmana, ktorý z tých biznisovo technologických lídrov vystúpil na tej konferencii prvý, ale uh, každý alebo vlastne New York Times organizuje výročnú biznisovú konferenciu Dealbook Summit. A, a posledné roky sa im podarilo z toho spraviť podľa mňa, že významné fórum, na ktoré dokážu volať veľkých CEO. Minulý rok tam bol Elon Musk a veľmi slávne Ale... tam poslal veľmi vulgárne niekam. všetkých niekam, lebo odišli z Twitteru X ako, ako inzerenti. Myslím, že vtedy Ale... bola prišla otázka na neho, že čo hovorí na to, že aj, aj Disney proste nemôže si už dovoliť dávať reklamy na X, pretože. Uh, neveria tým... Oni sa... mali škandál, že sa, že sa reklamy na nejakú značku objavili proste pri, pri neo, myslím, že neonacistickom obsahu alebo niečo takéto. No, niečo, niečo takéto bolo. No a uh, v tom kontexte vtedy uh, Elon Musk akože vybuchol um, a po minulé roky tam naozaj, že minulý rok, ja myslím, že aj Kamala Harris vystúpil a tak ďalej. Akože naozaj, čo sa im darilo. A tento rok, ten line-up bol poľa že ešte lepší, Uh, okrem toho, že tam prišli tak že kvázi, že celebritné mená, ako uh, Serena Williamsová, Prince Harry, uh, Bill Clinton tam bol, čiže ono je to také, spoločensko-technologicko-biznisové, uh, tak tam boli, uh, tak tam vystúpili najskôr Sam Altman, uh, potom uh, Sundar Pichai a potom uh, Jeff Bezos. A, a to sú, že, že šéfovia troch veľkých... Eh, dobre... Uh, Jeff Bezos nie je aktívny šéf, ale podľa toho, čo hovoril, tak... Tak, šéf. tak, tak každý hovoril, hovoril že, že, no, že neviem odvo, akože byť na dôchodku dobré, lebo riešim veľa vecí a zároveň asi najviac riešim a každý deň riešim Amazon. Čiže on je šéf predstavenstva, ale očividne tam, akože jemu záleží stále na tej, na tej spoločnosti. Tvý telefon. Áno, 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 áno. Ale nie hovorí, že, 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 že stánem a stále som na nejakých mítingoch a garantujem, že, že 70-80% z toho bude proste, že Amazon. Lebo od vybudovala proste a tak ďalej. Um, a nemusel by tom. Naozaj by nemusel. Mohol byť a... len... <laughs> Mohol byť len slavnatý Jeff a užívať si pokojná eh, pokoj na jachte. Dobre, začneme Samom Altmanom. Čiže sem Altman to odšartoval z týchto prvých troch a mal veľa vyjadrení, ktoré sú podľa mňa, že pomerne významné v kontekste toho, čo sa deje v technologickom svete. Najskôr povedal, najskôr povedal a teraz akože sa drž, dobre, držíš sa, sedíš, Ondrej? Sedím, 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 sedíš, sedím. sedím. sedím, sedím. A, najskôr povedal, že, a teraz citujem, myslím si, že AGI, teda Všeobecná umelá inteligencia a, a, že ju dosiahneme skôr, ako si väčšina ľudí na svete myslí a zároveň to bude oveľa menej významné, ako si, oveľa, ako si veľa ľudí myslí. A ja keď som toto počul, tak som sa na to pozeral, že ty si pred dvomi mesiacmi napísal, že to dosiahneme o niekoľko tisíc dní, čo sú že 3, 6, až 9 21 do... rokov, keď Až, teda 20, až 20, 21 rokov. 27, alebo koľko ja som to vtedy spočítal? Ale... Pár týždňov alebo dní dozadu bol v podcaste, kde dokonca rozprával, že si myslí, že to bude už v roku 2025. No, to si nevedel, čo? A zaujímavá vec sa deje, že sa začína rozdielo, rozlišovať... Už aj ako keby verejne, ja si myslím, že oni to interne mm, uh, si tak akože rozdelili, ale akože máme, že AGI, teda že Všeobecná Umelá Inteligencia, mm, to, je, to je tá ako keby, u, ak sa povie, že Umelá Inteligencia, ktorá dokáže všetko, tak to je ako keby, že AGI. Ktorá dokáže, ako tá definícia doteraz bola, že dokáže to rozmýšľať podobným spôsobom, ako by rozmýšľal človek, že to nie je ako múdry papagáj, ale že to naozaj myslí ten stroj. Áno, čiže to je jedná. A potom sa začína rozprávať aj Sam Altman hovoril o super Dobre. Vieš, čiže, vieš, vieš, čo to je? Čiže, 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 máš dve veci. A moja otázka na teba je, že, i, i, že je o tom presvedčený, alebo je to len spin, aby sa dostal z dealu s Microsoftom? Nie, to je, to je iná vec. To je, že <coughs> oni ti niečo nasľubovali, jemu pritom tí ľudia v tej firme hovorili, že, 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 sem, že, že, že nie, že akože pozri sa, túto, túto, túto sú problémy, Aj. nevyriešené otázky a veci, ktoré ani, že, že my máme veľa akože, neznámych neznámych, že my ani nevieme, čo potrebujeme vyriešiť, preto pre, aby si mal tú všeobecnú umelú inteligenciu. Lebo proste nikdy naozaj nevieš. A, ale jemu to nezabránilo proste akože, tliachať, aj, aj, aj podľa mňa kade komu, čo posluboval, aj verejne kade čo posluboval, to o tej AGI, že, že to nebude také veľké. No, ako pozri si tie vyjadrenia, čo on hovoril a ostatní ľudia okolo AI hovorili a v zásade ti pred rokom hovorili, že to zmení svet od základov. Každý jeden, proste, že to bude že, že to bude, akože úplne od základov to prekope ľudskú spoločnosť, teda, že možno nie. A, je, a, a čo on robí, je, že že, tuto som si dal nejaké cieľe. A a, že chcel som, že, a hovoril som, že, že zabehnem, vymyslím si, akože, pardon, športovcom, ale šp, nie dobrú športovú metaforu použijem. Že, že hovoril <tým> som vám, nemám lepšiu, <tým> že <tým> hovoril som vám, že zabehnem maratón za 25 minút. Alebo proste, že, že sa vyšplhám na Everest a, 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 a dosiahnem vrchol sveta. Vyšplhám sa na Everest a dosiahnem vrchol sveta. A, a, a teraz akože začal šplhať na Everest Svetový rekord v maratóne sú že cez dve hodiny. Ja viem, viem. Ale, ale čo kto ti on slúbuje, no, hej, dobra, že, dobra. A, že, že vyšplám sa na Everest a vrchol sveta. A teraz akože začal šplať a dostal sa akože po ten prvý base camp, hej, že, už na, že dostal sa tam akože naozaj to, to, to vyšlapal a teraz že... A určite vrchol sveta, akože Everest že nie je nejaký iný kopec vrchol sveta, alebo že nerozmýšľali sme o vrchu sveta, akože celý čas nie je správne. Že, že, taký ten, že keď zistíš, ako ťažká je ten tvoj cieľ, tak niekedy je oveľa jednoduchšie sa pokúsiť znížiť akože znižiť latku toho cieľa, ako proste ju dosiahnuť. A to je to, čo teraz vidíš v priamom prenose. Lebo, ti, lebo sa ti snaží redef, akože znovu zadefinovať ten termín, ktorý sa používal ako mílnik, aby ho ľahšie dosiahol a aby mohol investorom a ostatným zákazníkom a komu akože každému kto ho bude počúvať, hovoriť, že nedosiahli sme to, pozrite sa, a máme. A že, no a to nie je to, čo si hovoril, že to je. No to nevadí, máme. OK, v, v redefinovaní termínov sa zhodneme. I, ja si nemyslím, že je to, akože za tým nie je to, čo si ty myslíš. Akože moja špekulácia, dnes veľa špekulujeme, um, návrat k okoreňovom kliku. Aj, aj. Ale moja špekulácia je, uh, OpenAI má dohodu veľmi komplikovanú s Microsoftom, ale v jednoduchosti by sa dala povedať, že ak OpenAI dosiahne AGI, teda tú všeobecnú umelú inteligenciu, uh, tak nebudú musieť Microsoftu niečo platiť a proste budú mm. to samostatniť. Zjedno, veľmi zjednodušene povedané. A ja si myslím, že jeho cieľ je toto. Že dosiahnuť to na papiery, aby sme mohli túto, túto pre nás vtedy výhodnú a dnes už menej výhodnú spoluprácu ukončiť. Rozísť sa bez toho, aby tam vznikla na strane OpenAI nejaká sekera, respektíve na strane Microsoftu nejaká keby požiadavka, lebo mohli, že, že mohli by si nárokovať na viacej a tým pádom on by mohol z aj spraviť v podstate, že pro, for profit, proste normálne komerčnú technologickú firmu, lebo teraz stále fungujú v takom hybridnom režime, kde si aj firma, aj, aj, aj si kvázi neziskovka. A, a musíš veľmi veľa akože balansovať medzi tým. Uh, a, a tým pádom sa tiež horšie zháňajú invest, investory. Takto, ja... Asi som, možno som príliš kritický, ale, ale keď sa pozrieme na <laughs> tú firmu, ktorej biznis plán je, že budeme páliť 5 miliárd ročne, ďalších 10 rokov, najmenej, hej? konzervatívne, budem páliť toľko, ako myslím si, že ich run rate bude tak nejak, akože v jednotkách miliárd úplne isto. A, a, potom dosiahneme nejakú vec, ktorá bude akože niečo super robiť. Teraz, že, dobre, už, už, za posledný rok, akože, kde ste sa pohli? No, že, no, no, veľmi nie. Uh, teraz hovoria, akože ten altman hovorí, že teraz my nahrávame vo čtvrtok že, že, a že každý deň budú mať nejaké veľké oznámenia. Tomu sa chcem dostať, to ma a, Takže možno budem, akoby v sobotu, keď to vyjde, budem akože zablbca, že oznámili zase nejakú vec, čo si celý svet myslí, že to bude zásadné. Ale to hovoria každý akože každý kvartál ti hovoria, že oznamujeme niečo, čo zmení AI biznis a bude to zásadné a stále akože, keď sa pozrieš, kde, že kde? Takže, akože, no tu. A, a, čo sa s tým deje? No nič. A ako nič v zmysle toho tých slubov. Hej, ja porovnávam ten verejný príslub toho, čo on hovorí, že sa stane, s tým, čo, čo vidíš, že sa deje v ekonomike. A v ekonomike sa deje veci, že áno, je to nasadzované do nejakých procesov a robí to nie, nie, nejaké veci to robí, ale akože, nie je to ten ako, úplný, úplná akože, zásadná revolúcia, čo sme si pred dvoma rokmi mysleli, že v tento moment už bude. Hej? A si, ten, si, si, šéf tejto firmy a podľa mňa na neho akože tlak a on iba potrebuje akože, dosiahnuť nejaké latky. A on a nevie ich, akože je to príliš ďaleko v tým akoby, v, v tom, že koľko ešte potrebuje, aby ich naozaj dosiahol, tak sa pokúšať akoby, redef, akože znižiť tú látku. A, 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 to, že do, popri tom dosiahne niečo s Microsoftom, akože príjemný benefit, ale... Podľa to no, naopak. Ťažko povedať, akože, ale je, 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 to v konečnom rozkrutu je jedno. Ako, podľa mňa tá podstata toho celého je, že majú problém doručiť sluby ako celý ten AI biznis. Hej, že, že, ja sa stále vraciam k tomu, že, že ktorý z tých AI akože nástrojov biznisov a niečoho ti dorúčil akože, plnohodnotne ten slúb, ktorý ti dal. Meta. V čom? Zarábajú viac na reklamách. Ďaká je optimalizácia. Áno, áno. Dobre. Tam je to pomerne jasná čiara. Stále je ten, to, Dobre. čo koľko investovali, do toho sa im ešte nevrátilo, ale pekne im to no, rastie. Spotrebiteľsky. Akoby v v spotrebiteľskom nasadenom produkte, ktorý akože dneska nikto využíva. Lebo áno, ako... Či, Máme GPT GP zarába a máš akože časti toho ekosystému, kedy proste presne, hej, že máš tie obrázkové veci, sú ako žijú ako nástroje v Photoshope, ktoré niekomu uľahčujú prácu. Jasné. Ale taký ten, že, že my tu ideme zmeniť svet, a, akože ten svet je plus minus rovnaký stále. A, Vieš, viem, že sa okolo toho stále dokola točíme, len aj oni sa okolo ty toho stále dokola točíme. No nie, len mňa, mňa rozčuluje, keď mi niekto hovorí, že tuto idem robiť zázračné veci a akože nerobí. Tak nech mi to, to presne rozprávať po dvoch rokoch. E, takto, čo treba oceniť na úplne aj, a to si ty si to povedal hanlivo, ale ak by sa na to pozrel napríklad z tej, z tej komunikačno-marketingovej stránky, tak e, to robia veľmi dobre, pretože sa stále o nich hovorí. Kedykoľvek niečo spravia, tak to urobia tým spôsobom, že sa o nich hovorí a ako keby vedia si ukradnúť naozaj a niekedy tým takým tým, že hlúpým spôsobom naposledy pred letom Google, alebo počas leta to bolo, Google mal oznámiť nejaké AI novinky ja viem, viem, on... v útorok a, a oni v pondelok just... prišli s niečím a, a... a mali to ako keby objektívne to demo hey. Bolo akože lepšie. Ten produkt vypustili síce pf, veľa ne, mesiacov neskôr kvôli Scarlett Johansson. Ale, a a pozná, čo bol oficiálny je, dôvod? Ste, a poznáš niekoho, kto sa dnes akože aktívne rozpráva s EIA? Uh, v, v akom zmysle aktívne rozpráva aj. AI? Mimo call centra. Oni ti ukazovali spotrebiteľský produkt. Ano. Poznáš spotrebiteľa, ktorý s tým komunikuje denne? Lebo v call centre je jasné, hej? Lebo, lebo, to je... Akože, ale mňa rozčuluje, že tvária ako do veľkej miery sa tvária, ako, že my vám ideme zlepšiť život. Že, že oni sa tvária ako, ako firma otočená spotrebiteľov. Samozrejme, že oni, ako ich reálny biznis je predávanie tej služby tretej strane cez apiny. že vlastne oni ako by ti predávajú službu, ktorú ty využívaš nejako. Len, len akoby ten pokrok je, nie je skokový. Už teraz už vôbec nie aj ten, ten reasoning model, akože je, je to zaujímavý kus technológie, jasné, ale nie, akože tam žiadny reasoning nie je. Proste to je iba robí akoby samoopravovací prompt. Prečo? Pohníme sa ďalej. ďalej. Dobre. sa ďalej. Sa ďalej. ďalej. ďalej hovoril, ďalej hovoril sem Altman o svojom vzťahu k Ilonovi Maskovi, pretože spolu zakladali OpenAI uh, a teraz ho Musk vlastne žaluje za to. A to bola podľa mňa jedna z najzaujímavejších častí toho rozhovoru, lebo nadvezuje na ďalšie správičky, ktoré počas týždňa aj posledné týždne vychádzali. Ale, ale v podstate nepovedal o Ilonovi nič negatívne. Povedal, že verí jeho úsudku a že on určite nepôjde po svojich konkurentoch vo svojej úlohe poradcu, prezidenta a v nejakých iných úlohách ktoré, ktoré bude mať lebo že jemu by to akože maskovi nedovolilo jeho svedomie že on nie je taký a to som si hovoril že fú že to je silná káva že, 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 že naozaj ten Elon v takej dobrej pozícii že počas celej konferencie ani ani ani, ani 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 Sundar Pichai ani ani Jeff Bezos nikto v podstate nepovedal, že nič z e, smerom ani na Trumpa, dokonca akože Bezos schválil Trumpa, to sa ešte dostaneme k tomu, a, a, a Maska už, už, vôbec nie. Jakože všetci, všetci hovorili, že, že, je to, že super, že, že tešíme sa. Miliardári v politike sú známi svojím, akože, uh rigidným a, a, a solidným mo morálnym kompasom. Takže ak, je niečo, ak, ak, sa niečo môže spolahnuť, tak je to akože morálny kompas miliardárov, ktorí sa nalepili na politikov. Určite to dobre dopadne pre všetkých zúčastnených. E, dobre. <laughs> e, potom bola zaujímavá časť, že keď sa Altman tváril, že jemu nejde o peniaze. On to celé v podstate robí preto, lebo ho to baví. Že si to vie predstaviť robiť do dôchodku. Že e, ak by mohli späť v čase, a zobrať si podiel z OpenAI, tak by to urobil len preto, lebo sa ho na to všetci pýtajú, že prečo nemá podiel. Čiže to je ako keby že jeho, to je jeho jediný ako keby, mm. problém s tým, že nemať peniaze z OpenAI, lebo sa ho na to pýtajú a otravuje ho to. Mm. A že aj nejakí investori mu povedali, že no ale keď nemáš v tom ako keby... Čo, čo trošku dával zmysel, že, že mal problém s nejakými investormi, ktorí povedali, že no ale tak ty ty nie si v tom zaviazaný, lebo nemáš naviazané svoje proste svoj majetok na, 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 to, ako sa bude tej spoločnosti dariť, tak prečo by som ti mal veriť a dať tam moje peniaze, keď ani ty si si akože nezobral z toho časť a nerozhoduje to proste o, o tvojej majetku. Akože je to valí. Tá, tá prvá časť je hlúposť, tá prvá časť je samozrejme hlúposť a neverím tomu. A tá druhá časť, akože OK, že to mi dáva zmysel, ale ten spôsob, akým odbil moderátora, bol naozaj taký šarmantný, že a tebe ide o peniaze? Mne nejde o peniaze. Mne, mne baví práca. Hey, uh, ľudia, ktorí už nikdy nebudú mať starosť o peniaze, im akože majú pomerne veľkú výhodu v tom, že na ne nemusia myslieť inak. Uh, ale, a, a, všetko ostatné je akože lož. Ak mu nejde o peniaze, môže, kľudne, kľudne môže rozdať 99% toho majetku a chodiť naďalej ďalej de denne do toho úplne. Akože to sú také žvásty, že, že je normálne hamba to rozprávať. Len, len proste akože v tej miestnosti je ako... Vieš, že, že nejde ti o peniaze, že, takže, takže zajtra odovzdávaš 98% majetku a aj tak ostaneš akože multimilionár? No nie. Prečo? Nejde ti o peniaze. A ako to je dvoma vetami, to, rozo, akože to rozoberieš, len, len proste sa to akože nehodí na veľkej konferencii niečo také rozoberať a oni to využívajú aby tliachali. Akože rozčulujú ma každý deň viac. Dobre. A posledná vec, o ktorej rozprával, to už si ty spomenul, že ohlásil, že od 5. decembra, my nahrávame, my sme nahrávali tento podcast 5. decembra až o 7. hodine večer nášho času, my sme popoludne nahrávali. OpenAI začne predstavovať, akože oni, oni to nazvali, že ship shipmas, akože, od chri, akože že, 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 že doručiť produkt po anglicky je ship a product a, a a zobrali akože, a spravili z toho ako keby že doručovacie Vianoce. <laughs> Vianoce. Čiže 12 dní od 5. decembra budú predstavovať novinky. Niečo budú len demo, niečo budú úplne nové e, veci. A je toho pomerne veľa. Čiže očividne chcú e, niekoľko vertikál predstaviť. E, okrem iného sa šepká už od októbra o tom, že jeden z tých oznamov má byť Orion, nový vlajkový model OpenAI. Um, uh, ktorý by mal byť ako keby že nástupca, ale za, zároveň bude len akože pre firmy. Uh, a je to, je, to, je to opäť, že opäť budú v správach tesne pred Vianocami nikto iný a, a, z, a ak, objektívne to nerobia zle. Nie, len, že len... ten priestor si vedie, jasné, keď to zač... No. Vieš, že budú v správach len pred Vianocami a čo sa stane? Akože, že milióny ľudí si pôjdu kúpiť chatbota? Nie, akože... Nie, ale po podľa mňa ty podceňuješ ten moment, že e, ten komunikačný PR marketingový, ktorý v podstate ty ako firma robíš tanečky pred Wall Street a investormi a potom to, že ja reálne, Ondrej podstupka, čo z toho dostanem? Nič. Inak. Aj, aj, tie tanečky pred investormi z Wall Street v nejaký moment akoby sa ten Wall Street začne tých firiem pýtať, že peniaze kde? A, Vo... a ja aj tam ešte roky nebude, akože dlho tam ešte nebude. Čím, čím zaujímavý tvoj taneček, tým neskôr sa začnú pýtať. D Dobre. Uh, nevieme, aký bude rok 2025, ale uh ekonomické ukazovatele na, na, minimálne na západe ukazujú, že bude klesať inflácia významne oproti týmto, týmto rokom. Máš, máš tram, to, to je máš, IMF, ktoré to hovorí, to nie som ja. Hej, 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 a... 20. januára sa Donald Trump ujme. Uh, áno, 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 ale, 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 ale to, na to sa vlastne, že, že, že veľa biznisov, najmä technologických, aj tých biznisov, ktoré podliehajú veľa reguláciám, pozerajú, že prichádza prezident, ktorý je proti reguláciám, prichádza re prezident, kto, ktorý e, má poradcov, ktorí sú šéfmi tých veľkých technologických firiem a chcú upraviť regulácie, aby bolo lepšie. Čiže ako keby, a ty ak si investor, tak sa na to pozrieš a že, že aha, jasné, akože, že, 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 že bude dobre. Ako dlho, či sa tam niečo nepokazí, dobre, šiek, to je akože ďalšia otázka, ale že v tomto nastavení teraz. A však to rozprával aj Jeff Bezos. Čo on sa teší, že Trump podľa neho sa, sa uh, tu to mám napísané, že Trump uh, uh, tiež nemá rád regulácii. V Amerike je veľa regulácií. Myslí si, že tentokrát to s ním bude lepšie a že sa poučil. Mm, to je parafráza mm, mm. toho, čo hovorí povedal Jeff Bezos od Donaldovi Trumpovi. Iste. Donald Trump je veľmi známy akože seba, hlbokou sebareflexiou. No ale povedzme, Nie. že keď si... Investor v Amerike, tak si není skeptický ako Ondrej Bratislav. No, ja tomu rozumiem, si myslím, len no. akože jasné. Môžeš e... byť skeptický, ja len hovorím, že, že ten celý kontext, keď si zoberieš, um, tak, tak v tom, keď zasadíš to, to úplne aj a ja, čo, čo oznámili, ako to robia, tak no, akože mne to dáva zmysel z pohľadu nejakej biznisovej stratégie. Ak sa ideme rozprávať o mm, užitočnosti pre nás dvoch konkrétne, alebo proste pre celý svet, nič. Ak sa ideme rozprávať o tom, že, že či to nejak významne hneď e, proste, že príde nejaká nová paradigma v, v technologickom biznise, asi, asi nie. To, to už by sa akože, ľudia india, akože zvrtali. Um, pravdepodobne to len spôsobí, že to, čo ostatní akože, ostatné technologické firmy e, si pripravovali na oznámi február, marec, tak bude na nich akože tlak, že no keď to OpenAI oznámilo pred Vianocami a síce to nemajú hotové, ale, ale vidíš, že čo sa deje posledné dva roky. No, uh, ty ty oznámuješ veci, ktoré budú za 6 mesiacov možno, ktoré budú za 6 až 12 mesiacov, uh, ale sa predbiehaš v tom, aby si oznámil a ukázal, že nejakým spôsobom to bude fungovať a doručíš to. Isté, len, len v nejaký moment a nemyslím si, že ten moment je teraz, alebo by som rád, aby bol, by sa mali tí ľudia, ktorí do toho investujú peniaze, pozerať, že tá vec, ktorú mi slubujete, doručili ste posledných sedem vecí, ktoré ste mi takto slúbili? Áno, nie. Je akože pomerne jednoduchá Robí to čo ste mi slúbili? Akože áno, nie. Rastie to tak, ako ste mi slúbili? A nie, že bude to rast, že rastie to tak, lebo, lebo už by si mal byť teraz vo fáze, kedy tie veci sú akoby dospievajú, hej? že tá prvá vlna tých produktov, ktoré oni hovorili, že tuto je zázračná vec, e, nasadili sme ju v roku 2022 na konci a, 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 a bude to super. A teraz, že je to super. Hej? A, a, a je možné, že je. Hej? Je možné, že niekde im rastie ten ten akoby úplne podkladový biznis, ktorý, ktorý, sa dotýka akoby konečného spotrebiteľa. A teraz ja nehovorím, že mi to má pomôcť nakupovať, ale hovorím, že nie, pozrite sa, sme v Microsofte a tuto vám ukazujeme, 15 tisíc firiem denne používa naše AI veci, aby urobili niečo. A oni ti hovoria nejaké takéto metriky, ale nie sú, ako, nie sú jednoznačne uchopiteľné. Čiže a, a ten, mne na tom, čo hovoríš, vadí proste to, že um, tie sluby sa hromadia, ale ne, ne, nezdá sa mi, že by sa hromadili dôkazy o tom, že akože sa zmysluplne naplňajú. A v nejaký moment si to ten trh všimne a historicky čím väčší rozdiel a je možné, že to dobehnú, alebo je možné, že sa naplňujú spôsobom, ktorý ja nevidím. To úplne akože spokojne uznám. Ale historicky, čím väčší je rozdiel medzi akože, očakávaním trhu a realitou, tým bolestivejšia je tá korekcia. To, je, akože, to sa stalo v, v, realitnom biznise, proste, že sa zdalo, že tam je strašne veľa budúceho potenciálu a tie ceny budú navždy rásť. Potom sa ukázalo, že nie, tí ľudia, tí ľudia akoby ten biznis je deravý úplne, vlastne je prázdny, je to balón a celé to, celé to akože rozpadlo. bola z toho ako globálna ekonomická kríza. A, teraz, a ja viem, že, to akože, že, že, je to taký akože, že je to také strašné. Akože, vnímam to, aj keď to hovorím, to vnímam ako strašenie, ale keď zoberieš tých grifterov proste okolo AI a teraz nehovorím o Altmanovi, ale akoby oko, veľa tých biznisov existuje, že tuto sme nazbierali 300 miliónov, aby sme boli biznis, ktorý odporúča iným biznisom, ako robiť AI biznis. Vieš, už máš také tie, tie samo, samo, akože pohľcujúce sa proste nápady okolo toho AI, ak sa do toho za, zamotá akože neregulované krypto, čo je podľa mňa akože veľmi lákavá kombinácia pre tých investorov, že to iba čakám, že 25 bude, že krypto AI. Lebo, lebo proste sú dve, dve veci, že krypto oh, aj bude akože, garantujem ti, že niekto vymyslí. A keď si toto akože, keď to na, naskladajú tie dve veci, o ktorých majú veľa ľudí veľké očakávania, lebo im málo rozumejú, celá si to pomieša a potom niekto sa začne pozerať proste na tie akože, podkladové ekonomické benefity, ktoré to naozaj prináša a môže zistiť, že aj keď tie benefity existujú, tak tie očakávania boli 15 násobne vyššie, 1000 násobne vyššie, ako ten reálny benefit. A potom zistíš, no ale, ale tam mám naskladané peniaze, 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 ako by šestkrát dotočené v tom ekosystéme a oni tam nie sú. A ja mám z toho, akože čím ďalej vidím to, ako oni akože slubujú veľké veci, bez toho, aby mi ukazovali jed, rukolapný dôkaz akože, ekonomického benefitu, ja som z toho nervózny. Môžem to preložiť, či, že ty hovoríš, že AI bublina sa nabaluje a očakáva, že praskne a dopadne to zle. Ja, neviem. Ja to neviem posúdiť. Ja, akože, no my... ale ty si teraz toto a povedal. Pocitol, je... Akože mne sa to... Povedal nie... si to inak, ale takže to je ako výsledok. Myslím, myslím si, že je značné riziko toho, že sa teraz pozeráš na AI bublinu, ktorá si ti nafukuje presne týmto správaním sa, ktoré oni robia. Že presne to, tento druh správania, kedy ako oznamuješ veci, aby si ich oznámil a mal ich prvé oznámené a potom, lebo z toho ti, lebo z toho, ti, lebo ti to priťahne investície, lebo proste ti akože je ochota investovať do AI a, a ja neviem posúdiť, či to je bublina, lebo sa neviem dostať akoby ani v analýzach, ktoré čítam ani akože v nejakom triezvom zhodnotení ja neviem rozpliesť to, že, že koľko je v tom nainvestované, vieš nejakým spôsobom spočítať, ale že koľko tržieb to prináša. A ja som videl pomerne triezve analýzy, ktoré hovorili, že málo. Hej, že relatívne keď to monetizuješ, tak tá firma, ktorá poskytuje tú službu, do ktorej už veľa investovala a má v sebe nainvestovaných veľa vonkajších peniazí, aby ju poskytovala na ďalej, tak vracia v tento moment málo ekonomického benefitu. Je možné, že ten ekonomický benefit je rozliatý vo veľkom množstve akože malých entít a je nespočítateľný, lebo presne akoby túto to pomáha lepšie účtovať proste malej firmičke, lebo na tom postavila akoby niečo a, a, že, sa, že to celé čítam zle. Ja to úplne rád priznám, len som z toho, akože som nervózny z toho, z toho správania, lebo sa mi zdá nezodpovedná v tento moment. To je akože, a len nepoznám ja, akože tie, ja ekonomické fundamenty naozaj nepoznám. Že ne, tvrdiť, že je tu bublina, lebo bublina je očakávania versus realita. A ja neviem, nevidel som dobre zmapovanú tú realitu, vidím, že tie očakávania sa nafúkujú do podľa mňa absurdných rozmerov. Um, Fer e, dobre, poďme k Bezosovi, e, iba rýchlo a k Pičejovi. Všetky rozhovory sú v Click Newsletter, e, každý má asi hodinu, ale Mňa bavili, teba by podľa nebavili, ale, ale mňa veľmi bavili. Bezos, Bezos bol zvláštny, lebo tamto začalo celou tou kauzou okolo Washington Post, o ktorej sme sa rozprávali v kliku, keď oni zrušili to dlhé pravidlo, ktoré mali desiatky rokov, že vždy pred prezidentskými voľbami redakcia, respektíve tá sekcia názorová podporí jedného z kandidátov. Vyjadri podporu a, a vlastne bez to na, na jeho poput, to nové vedenie, ktoré tam on dosadil, zrušilo. E, na, v tom kontexte on povedal, že nie, on nie je dobrý vlastník e, e, Washington Post, e, v tom zmysle, že je tam zdanie veľa konfliktov, e, jednak je, je Blue Origin, e, jeho jeho vesmírna firma, ktorá má biznisy so štátom, a potom podporuje rôzne lobistické hnutia, ktoré tiež, akože... on to v podstate povedal, že pravdepodobne nie je deň počas roka, keď by niekto z jeho ľudí nesedel s nejakými štátnymi úradmi. Čo, keď si človek, ktorý je vlastný, rešpektované ešte stále veľké médium, tak preto médium to vie byť akože problém aj pre teba, ak by si chcel do toho média zasahovať. Nemáme žiadne informácie, že by obsahu zasahoval. To rozhodnutie, sme si to už rozprávali, že, či bolo, že, že v zásade sme, myslím, že súhlasili s tým rozhodnutím, len že v zlom čase prišlo. Čo, ako keby je významné? Áno, bol tam... Malo, malo to, šedaj, malo povedzme. To, malo to, že leké otejne. A, ale povedal, že ale čo prináša Washington Post, sú peniaze. A, čo je pravda, áno. Že, a, len, len, neviem, dokedy kedy budeme mať, ale vyzerá, že budeme mať asi akože, trpezlivosť s tým Washington Postom. A, potom bola téma Trump, ho, to už som zopakoval, teší sa, komunikovali a, chce zrušiť reguláciu, jasné, bez osma, presne, zoznam vecí, ktoré, kde treba odstrániť tú reguláciu, a, a všetci, všetci sa tešia. Na, naozaj ma šokovalo, doslova šokovalo, keď povedal presne to, že, že on verí, že sa poučil. Tak, akože... A je, je, to, je to proste, že neuveriteľné takto povedať. Ja do nejakej miery chápem, že to musí povedať, a, ale zároveň si hovorím, že keď už ani Jeff Bezos, ktorý naozaj môže mať, naozaj môže mať on by, jemu by mohlo byť že extrémne jedno. Jemu by mohlo byť extrémne jedno, že, ale ak aj on ako keby, že poboská prsteň, tak, tak je to zlé. No. A, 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 ešte, akože, ešte obzvlášť nechutný je ten rozmer, že lebo môžeš povedať, asi tomu reportéru predtým môžeš povedať, alebo aj ja nie som po tým, môžeš povedať, že nechcem sa rozprávať o politike. Že normálne, že nebudem tu debatovať o nie, nie, politike. Nie, on on, on, on sa chcel, on sa chcel no. očividne veľa o tom rozprávať a chcel, aj. aby Uh, tie ale, jeho výroky cestovali aby, ďaleko. Akože aby si to Donald Trump pozrel na uh, Morning Joe alebo či to pozera A, Ale akože na tom je hrozné, že ty vieš, že on autenticky akože neverí. No, ja si myslím, že oni všetci uh, v súkromí sa, sa naozaj úprimne tešia z toho, že príde niekto, kto akože, tú reguláciu chce akože, odstraňovať, ale zároveň sú takí, že toto môže veľmi zle vypáliť. Opäť na naše špekulácie. Musíme to trošku urýchliť. Z... Zasekali sme sa. Zasekali sme sa. Veľmi rýchlo. Veľa hovoril o svojich predstavách, o, o vesmíre, vesmírnom biznise. Toto ma zaujalo. Bezos si myslí, a neviem, nakoľko je to jeho predstava, alebo je to vlastne projekcia predstav, ktoré existujú v spoločnosti a on si ich nejako adoptoval, ale že jeho vízia je, že tak ako keby postupom času, tak sa vyvinie vesmírny biznis, že nájdeme nejakú planetu, kde, alebo proste nie, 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 niečo vo vesmíre, kde pošleme všetko to zlé v zmysle, že tam budú fabriky, tam sa budú vyrábať veci a že zem bude ten ako keby raj, kde e, budú žiť ľudia v prosperite, bude to čisto. A že že upracujeme si že planétu zem, a všetky tie škaredé veci, ktoré potrebujeme, aby sa diali pre náš benefit a pekný život, tak tie budeme robiť niekde inde. A, a, a tie benefity budú tí ľudia, ktorí budú tu žiť z toho, z toho ako keby e, e, brať, ale zároveň si to tu nebudú špiniť. Lebo teraz to nemáš kde inde robiť, takže že na to, aby si mohol mať nejaké benefity, tak zároveň si to špiniš. A, a, to, a, to, a to, je, to je normálne, že to je... Že... To je, to, je, to je, že, že v, najviac klasická predstava z od od Vieš, znie? Uh, Bože v uh, ten seriál čo sme pozerali obidvaja na Amazon Prime Foundation Nie, aj v, myslím že v, A, Foundation Expans. to máte Expans to, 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 to je to je Expans. Normálne že to je Expans. A, nie, Expans mal akože Expans mal Expans si práve že pamätal ten rozdiel, že čo sa reálne stane. A to je to, že ty akože vyvezieš tie najšpinavšie práce. Uh, ale vyvezieš ich spolu s ľuďmi, ktorí ich musia robiť. No, áno, áno, áno. A, a, a a, to, áno, to ti ako ako že že... spôsobí ten uh, blowback, uh, respektíve, že tam vlastne vznikalo veľa konfliktov. A, že... A, a to, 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 toto je ako, to je, to je taká tá, že, že esej uh, prvá esej stredoškoláka, že, že keď dostaneš takéto zadanie na strednej škole prvýkrát, že napíš mi tri strany, čo si to strašne veľa, že napíš tri strany až, o, o, o niečom, čo te nadchýňa. A, a, napíšeš ako proste, že 12-ročný človek napíše, že, a všetky tie ťažké veci dáme do vesmíru. A máš pocit, že to je hlboké. A potom, akože, potom sa neza, a akože nebudeš zamýšľať nad jednotkovou ekonomikou a nad tým, že, že ak, ak, akože, ako funguje tá logistika, prečo by sme to robili, ako to, kto to tam bude, a tak ďalej. Viem, viem, len, len proste, že normálne je to ďalšie tliachanie. Ja ja, viem, ja len Fascinoval, fascinoval ma ten level tliachania, ako hmm. ty hovoríš. Poslednú vec, ktorú len spomeniem k Bezosovi, že myslí si, že Blue Origin bude väčší biznis ako Amazon. Okay, to je akože... A to, to sa mi zdalo, že na prvú pohľad je to tak, že je ústrelné a na druhý, že... že... To je aspoň dosledovateľná, no, no, čaká, no. dosledovateľná predpoveď. Uh, Ksunerovi Pičajovi, len rýchlo. Uh, bol to asi najnudnejší z tých rozhovorov. On je všeobecne, ja som s ním ne, nezavil. On, on je veľmi on súký človek. Je úradník, on, je, on je úradník. Asi má nejakú víziu, ale keď ju komunikuje verejne... Ja, ja neviem si predstaviť, že som s ním na... Vlastne, že aj Altman, napriek svojim výhradám, aj Jeff Bezos, dokonca aj ten Zuckerberg, si myslím, že sú akože charizmatickí lídry, že keď prídu, tak proste ti vedia predstaviť, že, že príde a natchne ti to vedenie. Asi, ja. svojimi myšlienkami a tým, ako ich podá. Ale ten Sundar Pichaj, ja si myslím, že on premietne a teraz som veľmi zliknemu. k nemu. Ja si to uvedom, že som veľmi zlý k nemu a že, že proste premietnete akože Excelovskú tabulku a poviete, že, že čo Google, sa musí stať. áno, pardon, pardon, Google <laughs> No ale čo bolo zaujímavé, tak povedal, že lebo moderátor sa opýtal, že, no, že, že, nevyzerá to, že ste prvý v umelej inteligencii, tak toho trochu vyrušilo. Tak povedal, že chystajú veľké veci aj vo vyhľadávaní do roku 2025 a potom, že veľ, veľmi rád by som urobil porovnanie modelov, uh, ktoré má Microsoft a my, a že vyšli by sme z nich lepšie. A potom on tak akože že uštipačne dodal, že a my uchodem, tie modely, ktoré má Microsoft, ani nie sú ich, my si vyrábame ne. svoje. A to boli, že to sú všetky momenty, ktoré stoja za reč z toho hodinového rozhovoru. Poď sa Herbergovi rýchlo, uh, ak chceš, alebo... Za to... si povedz ty. Uh, neviem, no je to takto, že... To, čo som ja videl, bolo, že Mark Zuckerberg si tak hovorí, že ne, nebolo by zlé, keby, keby môžeme hovoriť do toho, aké sa robia politiky. Vieš, taký ten, akože tak je taká tá taká tá myšlienka, že však mali by sme byť, uh, že boli sme príliš, uh, boli sme príliš prísni na, na pri moderovaní. To je akože veľké žmúrkanie, že uh, hovoríte, čo chcete a akože, my vám to povolíme. To je akože na prvú dobrú. To je presne že, že kapitulovali sme ešte predtým, ako sa začal boj, normálne, že, že prvá, prvá okamžitá poklona. A potom druhá bola podľa mňa vec, kedy sa pozeral, že Koľko, koľko, investoval ten Musk do, do, tej kampane? Aha, tuto sa pozrieme na, na to, financovanie, že to je 400 miliónov. A že no, a že to, je, ja to ja spálim každý mesiac tuto na, na akože, účte za elektrínu, že prečo som si nekúpil vlastne bielý dom? Ja? Akože, a, a, potom, že, že to nie je také drahé, že to som kľudne mohol urobiť a podľa mňa sa pozeráme aj s tým Bezosom, aj s tým, aj s tým, aj s tým e, Zuckerbergom, proste tú poslednú transformáciu tí, akože, toho technologického akože tých technologických, tej vlny technologických inovátorov, hej, tak toto nazvime vzletne, na normálne, že kapitalistov neskorších dní. Hej, Myslím, že, že to je normálne, že oni sa pretransformujú na technologických oligarchov. Áno, že, že tak, ako si mal tých tých akože uholných barónov a ropných barónov a proste niekoho, ktorí, ktorí proste presne si to spočítali a nacúdli sa na tú politiku a a potom sa do nej vlastne niekedy vrátili akoby naspäť a začali ju aktívne robiť. A to normálne vidíš, sa... lebo, lebo tieto firmy začínali inak. Oni začínali, že my tu to máme dobrý biznis, veľmi nám, veľmi nám to rastie a potom máme lobbystov, ktorých úlohou je, aby ste nám do toho nešahali. A ale nechceli mať s tou politikou veľmi dlho, akože aktívne nechceli mať s tou politikou nič spoločné. Ano, hej, že... Hovoril, že nechceme nič od štátu. Nechajte nás zapokoj. Ale len akože, a... nerobte zákony, ktoré nám budú prekážať. A na to mali lobbystov, to veľmi rýchlo pochopil aj Google, aj Microsoft, že musíš mať lobbystov, ktorí akoby budú reprezentovať tvoje záujmy. Budú vysvetľovať. Budu vysvetľovať hej. Ale, ale nebol, nechceli byť akoby napichnutí na moc. Hej? Že mysleli si, že sú nad tým, alebo že to ide pomedzi nich. A teraz ten mask im podľa mňa všetkým ukázal, že pozrite sa, že akože Tuto som napichnutý na moc a idem čerpať jej výhody. To je veľmi e, trefné. E, veľmi rád mám túto formuláciu od kolegu Tkačenka. Čerpať, idem čerpať výhody moci. A, a veľmi im dopína, že asi aj ja by som mal ísť čerpať výhody moci. V podstate tú správu, čo si popísal, ty tak mala titulok a to priniesol to Financial Times, že Mark Zuckerberg po stretnutí s Donaldom Trumpom, jeho hovorcovia povedali, že sa chce zúčastniť na, chce mať akože aktívnu úlohu na formovaní technologických politík vlády Donalda Trumpa. Čo, čo je akože, je to pomerne desivé spojenie. Áno. Je to pomerne desivé spojenie. E, dobre. E, a ešte, posledný ešte, iba, iba Jeden sidebar. E, Preskočíme počasie. Normálne do budúceho týždňa ho posúvame. Okay. Ale e, pomimo to, vyšla taká, taká tichá správa, akože že presne to za, za, zamotané v tomto, ako Elon Musk žaloval teda Sema Altmana alebo OpenAI, keď sa snažili transformovať. A popri tom ti vychádza tá správa, že dobre, ako sa Sem Altman pokúšal vlastne, že sa akoby dovolať Trumpovi. A to je normálne, je akoby pomerne dobre zmapované, nájdeme tú správu, dáme ju do newslettera, že on po, že snažil sa získať stretnutie s šéfom e, toho, toho tranzičného týmu, toho prechodného týmu jeho človek od Altmana sa pokúsal stretnúť s ním, ale niekto im to zablokoval a to normálne vidíš, že, že ten mask okolo seba akoby, že stavia, múry. stavia, stavia, komunikačné múry a už je normálne to akože kráľovský dvor, vieš, že taký tie machinácie, že ja poznám tohoto a on pozná Jareda, on pozná brata Jareda Košnera, lebo majú spolu investičnú firmu a, ale, takže, a on má u nás veľa nainvestované, takže keď, keď vlastne on má u nás veľa nainvestované, tak Jared určite môže za, za ísť, no ale nemôže tam ísť vtedy, lebo vtedy obeduje s, s maskom. Tak kedy pôjde Jared za Donaldom? A ide si z toho vybuchnúť z hlava, že takto sa robí akože v 21. storočí v demokratickej krajine. Akože nechcem kaziť ilúzie, ale... Ja viem, že to tak vždy bolo. To tak vždy bolo. Len, len akože to je, sa na tom Akože jak rýchlo všetci z toho sektoru nabehali, akoby na ten... Áno, na... na... An, ano, zaujímavé je na tom, že to bol v podstate, že že zrazu sú do toho zaangažovaní za ľudia, ktorí roky tvrdili, že oni s tým nič nechcú mať a ano. nepotrebujú to mať. A zrazu je to, že aha, že Ideme. máme peniaze, máme moc a, a Ideme. poďme. David, hrozíme sa zakýcali, utkáme rýchlo do Toldo štúdia? A nedáme tento týždeň uh, Toldo segment pre všetkých, lebo bude asi krátky. Dajme. Učkej, Dajme, takže... to mi nesedí. No...

ale vieš, že by sme akože mali dať mocnú vzorku, to je, akože, to je ja, že to, to je to najlepšie? Áno, akože máš sa ukázať to najlepšou a nie trojminútovým úplne len lebo sme sa zakecali, preto musíme odísť. Ale dobre, uh, ako si sa rozhodol, tak bude, ty, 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 ty si, tu tomu uh, uh, pánom. Ale, čo sa stalo? Uh, uh, firma Ubisoft, Uh, herný vydavateľ oznámil, že zatvára, uh, zatvára um, taký ako akčnú online strieľačku, ktorá sa volá X-Defiant. X-Defiant bol proste uh, chodí strieľač uh, online multiplayerová hra. Je to asi štvrtý veľký projekt tohoto typu, ktorý sa tento rok zatvoril. A samozrejme, keď to zatvoria, tak akoby rozpúšťajú to štúdio, uh, sekajú tam ľudí atď., atď. a tak ďalej a tak ďalej. A Takým, takýmto spôsobom Sony zatvoril Concord, ktorý proste bol proste pár dní vonku a ďalších niekoľko hier, ktoré mali vzniknúť, akože, že tuto sme live service kde kde ľudia budú chodiť a tráviť strašné množstvo času, že brutálne vyhorelo. Je to taký... Pomedzi toti ti vychádzajú správy, že v 2024 sa z toho herného biznisu odišlo odišlo, bolo odídených dvojnásobný počet zamestnancov ako v 23. Proste, že tam, je, tam sa deje tichý proste, že masaker v, v zamestnanosti. Proste hrozne veľa ľudí prepúšťa a dôvod je, že tie firmy vlastne investujú ohromné množstvo peňazí do buď live service projektov, ktoré musia súťažiť s niečím, čo má obrovské etablované základne, lebo ty, ty súťažíš s Fortniteom, s Minecraftom, proste s Roblox, s vecami, kde, kde akože deti a hráči trávia, že veľa času zvykovo, lebo sú tam všetci ich kamaráti. A, alebo sa pokúšali konkurovať že obrovskými projektami, ktoré sú, že videl som rozpočty, ktoré boli že 600 miliónov vývoj, 500 miliónov marketing. Proste, že miliarda to nemajú ani, to je akože obrovské hollywoodske firmy nestojí miliardu a potom, keď si zoberieš Minecraft, mal, že, myslím, že 3 miliardy v tržbách, ale je to Minecraft, ktorý je najpredávanejšia hra akože v top 10, 10 rokov. Čiže tam, tam sa im úplne rozpadla akože vstupno-výstupná ekonomika a zaujímavé je, že to, čo ju žerie, akoby to, to, čo vysáva ten vzduch z miestnosti, čím ďalej sa ukazuje, že keď sa pozrieš na predaj, tie sú ešte ako tak, že tomu biznisu sa darí trž zarábať tržby, a keď sa pozrieš na štruktúru toho, kde tí ľudia trávia čas, tak nemám úplne presne v hlave, ale je to, že myslím, že je to viac ako polovica uh, polovica stráveného času v minútach sú od titulov, ktoré sú roky staré. Čo znamená, že ty vlastne... Ako máš iba... Ako pomerne malé percento hráčov konzumuje ten nový obsah a keďže to nie je centralizované v tých veľkých platformách typu Netflix, hej, že, ale je to séria malých, menších entít, ktoré ti sa, vlastne sa snažia v rôznych ekosystémoch súťažiť, tak sa im to nedarí. Lebo proste, akože máš malý, ko, z toho koláča ti ostalo relatívne málo, ktoré, akože málo percent ľudí chce nový koláč. Ostatní iba ide dokola ten istý a ty vlastne adresuješ čoraz menšiu vzor, ako malú vzorku, aj keď rastie celkový počet hráčov. A nevedia sa z toho vysekať. Zdá sa, že sa ide deť to, že, že asi sa konečne dojde k tomu, že idú zmenšovať rozpočty, proste, že urobia, budú robiť menšie hry s menším týmom ľudí a zároveň budú robiť, ako, asi sa im... Sa, objavuje tlak na skrátenie tých vývojárských cyklov, že nemôže vám trvať 7 rokov vyrobiť hru, proste musíte, za 3 roky musíte byť vonku, tá hra bude menšia, bude možno lacnejšia a vidíš na prvé náznaky toho, jak to deje. Ale len to, len to chcel vytiahnuť, ten akože, tá metrika toho, že vlastne tomu biznisu trvalo roky, kým, opustí, kým začal opúšťať tú myšlienku, že urobíme nový Fortnite alebo Destiny 10 rokov to skúšali a až teraz, ako, teraz vlastne, keď si mal že sériu tých krachov, tak sa snáď niekto uvedomí. Normálne je to, že veľmi zvláštne a, a je to kvôli tomu, že tie ekosystémy vlastne nie sú centralizované, hej, že, že ty vlastne sa pokúšaš utrhnúť čas tých veľkých a tí veľkí ti nepomáhajú. Hej. Netflix má iný model, proste si na Netflixe a tejto, tomuto kusu obsahu sa nedarí, tak ho vyrobíme menej, ale to neznamená akoby Neznamená to, že Netflixu sa darí menej, proste len, len akože iba presmeruje tú, ľahšie presmeruje tú kreatívnu silu A Našiel som nejaké dáta, ale presne to vyzerá tak, že tie tí, tí, tí najväčšie hry typu Fortnite, World of Warcraft, GTA, Overwatch Online, si hej. proste berú veľkú drvivú väčšinu a ten zvyšok sa, sa rozkladá na potom akože hry. To, čo je teraz populárne, ano, hej, že keď vyjde Elden Ring, tak je tam Elden Ring, keď vyjde Assassin's Creed, Assassin's Creed, tak, to... tak, tak na, na mesiaci tam blikne Assassin's ano. Creed, hej, ale tie hry vlastne v tom predajnom okne, ktoré majú, nestihnú si navrátiť tieto a tí, tí šéfovia si mysleli, že tak poďme urobiť hru, ktorá, ktorá má to okno večné. Hej, GTA Online, tak akože ľudia to stále hrajú. Takže poďme urobiť Assassin's Creed, ktorý má akoby to okno, ale urobiť Assassin's Creed, ktorý je tak veľký, je, je šialene drahé a šialene ťažké. A nevedia nemajú know-how. Proste ten know-how, ako urobiť tú live service hru a udržiavať ju, sa prvé drahé udržiavať, lebo musíš mať konštantný development, ako konštantný vývoj a celý ten cyklus vlastne musíš neustále držať, veľmi drahé, ale zároveň ako je to... Akože, know-how, ako to urobiť poriadne a potom musíš si od toho zadať, že dobre, koľko ľudí z Fortniteu odtiahnem? Koľko ľudí z Fortniteu odtiahnem? Budem super úspešný, zoberiem 10% ľudí z Fortniteu? Asi nie, lebo oni tam majú kamarátov, ty ťažšie akoby odtrhneš to publikum. A je to nevyriešený problém pre ten biznis. Proste, že ľudia, ktorí sa venujú tej analytiky, že sa pozerajú do tých dát, hovoria, že, že nevieme, čo s tým budeme robiť, a iba vidíme, že to dusí Akože celý ten ekosystém v šírke, že to dusí, že je to ako, že je to ako keď máš, keď ti vykvitne tie algy, ten, ten povlak, tie riasy, hej? Že keď ti, keď ti akože pokryjú riasy to jazero, tak tie ryby pod tým sa udusia. To bola pozitívna správa na To bola pozitívna správa na koniec. veráciame sa z nášho štúdia pre podporovateľov. Takže takýto segment môžete každý týždeň... Dlhší, aj konver konverzačnejší väčšinou. E, posledný sme mali toľko segment, 15 minút, David. E, mali sme, že aj 20 minútové. Mali sme dlhé, naozaj. E, myslím, že to môžeme na tentokrát ukončiť. Čiže Dobre. to je na tento krát všetko. A dáš ty odhlásenie? Môžem... Dám, dám. Podcast Klik vychádza týždeň v sobotu a prihlásiť na jeho sa môžete v svojej obľúbenej podcastovej aplikácii na Google Podcast, nie, Google Podcasty neexistujú, na Apple Podcastoch, v appke sme Spotify, Pocketcast, všade. Ak si podporovateľom na toho môžete si zobrať ten bonusový feed a preniesť si ho do takmer ľubovalnej podcastovej apky. Ak, ak chcete stať podporovateľom, chodite na extra Klik. Um, Odoberete nás na Discorde, link je v popiske podcastu, aj videa. Napíšte nám na klik zavinač ak máte otázku alebo komentár. Na tvorbe podcastu Klik sa podielal aj Tomáš Rybár a Michal Jurík. Tomáš Rybár nás nenahráva, dneska už odišiel, takže, takže sa, sa podielal. Tomáš Rybár nás tento týždeň zdržoval. Michal Jurík, ale a, dobrom. dobrom. <laughs> a, moje meno je Andrej Podsúbka. Ja som David, pardon. Ďakujem. Ďakujeme.